Ahojte, môj zlatý. Hola, amigos. Dneska som sa prechádzala sama v tomto nádhernom parku, v našom lese, lesoparku. A tak som premyšľala o tej našej ceste španielčiny, o tej ceste učenia sa cudzieho jazyka. A hovorím si, že s týmito myšlienkami sa idem s vami podeliť. Lebo zvyknem učiť úplných začiatočníkov, teda tých, čo len začínajú so španielčinou, hej? Sú to ľudia, ktorí napríklad sa učia 10 týždňov v nejakej škole, alebo sami sa učia cez nejakú stránku 10 týždňov. A potom si teda so mnou dajú hodinu a ja začnem na nich po španielsky rozprávať a tak. A oni sa zľaknú, že počka, ja vôbec nerozumiem a tak. A ja hovorím, že a čo čakáš 10 týždňov, že budeš rozumieť po španielsky, keď si v živote španielčinu nepočul. A potom strácajú motiváciu. A ja vám chcem povedať, prosím, nestrácajte motiváciu, lebo to je to, čo nás drží. Ja viem, že tá cesta je dlhá a kľukatá. To ma preto aj napadlo, lebo ja keď som išla týmito uličkami, tým lesom a som sa aj podkola dvakrát, raz som skoro aj padla, tak si hovorím, že ty kokos, veď to je tá cesta španielčiny. A to nielen španielčiny. Keď som bola tanečnica, tak tanečnej kariéry a tak ďalej. Môžeš si to dať na čo len chceš, ak sa neučíš jazyk. Ja vám rozumiem a ja vás budem vždycky podporovať, lebo viete čo? Ja viem, ako sa cítite, kurňa, naozaj to viem, ako sa cítite. Zoberte si túto situáciu. My sme išli do Španielska. Ja som nevedela zo španielčiny, že nič. Čestné slovo, ani jedno jediné slovo som nevedela. Ja som nevedela, ako sa povie ahoj. Viete, kedy som sa to naučila? V aute, keď už sme prekročili španielské hranice, tak som mala takú starú knihu, ktorú mi moja tanečnica dala, že to pred 10 rokmi mala na gymnáziu. Tak som si ju otvorila a hovorím, Mačko, ideme sa naučiť, ako sa povie ahoj, keď už sme v tom Španielsku, nech sa vieme pozdraviť, že ahoj, nie? Lebo však sme vedeli po nemecky povedať ahoj, po taliansky, keďže sme tam chodívali. Tak musíme vedieť aj po španielsky. Takže ja som si prečítala, že hola, tak tu sme sa to naučili. Hola, samozrejme, že zle. A čo? Takže vidíš, kde som ja bola? Ja som vedela hola. Čiže hole prd. A teraz dokážem rozprávať s policajtmi, v nemocnici, dokážem si vybaviť, čo chcem, ale ja viem, že tá cesta ešte pôjde, aby som rozprávala tak, ako Španieli. Lebo jazyk je, a nielen jazyk, aj šport, gymnastika, som robila gymnastiku, tanec, to je celoživotná cesta. Ale to je na tomto krásne, decka, to je na tomto krásne. Lebo ja sa snažím budovať tú komunitku ľudí, okolo seba, ktorí to majú radi, tú cestu, tú každodennú drinu. Ja mám rada, proste ja som cieľavedomý človek, ja mám rada takéto veci. Áno, aj keď sa potkneme, aj keď tuto musím prejsť cez tie kolajnice. Počkajte, bezpečnostná prestávka. Mám to rada. Mám rada tú cestu. A poviem vám aj tak z vlastných skúseností. Keď som tancovala a zapísali sme sa na majstrovstvo Európy. Prvýkrát na takú obrovskú súťaž. To má byť teraz motivačné, hej? Tak už len to, že ideme na majstrovstvo Európy, bolo, že wow. A teraz som vedela, že ideme pol roka trénovať. Tak som si to rozvrhla, ako budeme pol roka trénovať. A teraz my sme tú súťaž aj vyhrali. Ale tá eufória koľko trvá? Jeden deň, dva dni? A ja teraz, keď stretnem mojich bývalých tanečníkov, myslíte si, že oni spomínajú na ten jeden jediný deň, kedy sme boli na nejakej súťaži? Figu drevenu. Oni spomínajú na tie roky, ktoré sme spolu makali. Asi ideme touto cestou. To je ten život. Takže oni spomínajú na tie roky, na tie driny, na tie tréningy, ako sme sa smiali, ako sme vytvárali priateľstvá, väzby. A to je to, čo ja chcem vytvoriť tu. Budete ma tu mať, ja vás budem otravovať, ja vás budem motivovať, ja vám budem každý deň stúkať dačo, lebo ak sa ja niečo naučím, ja sa veľmi, ale že veľmi rada s tebou podelím. Áno, s tebou, ja sa budem deliť stále. Takže, nestracaj motiváciu, som tu pre teba. Áno, sú horšie dni, kedy nemôžeš robiť ten svoj cieľ, či je to už jazyk, alebo beh, alebo dačo. Ale ak to chceš, a máš tam to svetielko vzadu, že tam chceš dojsť, dobehnúť, rozprávať, v našom prípade rozprávať po španielsky, tak ver tomu, že keď sa tomu budeš venovať, sústavne venovať,
A neporovnávaj sa. To je jedno, či rok, 2, 10, každému to trvá inak. Ty máš svoju vlastnú cestu, nikto sa s nikým neporovnáva. Ty sa musíš porovnať sám so sebou. Povedz si, som lepší alebo lepšia ako pred týždňom, pred mesiacom, pred rokom? Ja určite áno, pretože s mojím slovom holá som sa určite zlepšila. Takže aj ja som niekedy strácala motiváciu, viem, o čom hovorím. Tiež sa mi niekedy zdalo, že bože, vedia, sa už neposúvam. Ale halo, jasné, že posúvam. Každý deň, trošku. A keď si tu trošku načítaš, možno, že za rok už budeš vedieť krásnu konverzáciu v supermarkete. A za rok ty, čo keď si so mnou dal po 10 týždňoch samoštúdia hodinu a nerozumel si mi, tak ver tomu, že za rok už rozumieť budeš a budeme kecať po španielsky. Takže, neporovnávaj sa. Viem, že strácať motiváciu je niekedy náročné, ale poď, ja ťa volám. Volám ťa. Poď so mnou na túto krásnu cestu. Veď pozri, aké je to perfektné. A možno na nej budeme spolu rok, možno 2, možno 10, ale mňa to budeš mať stále. Takže, vítaj na mojom YouTube-ovom kanále o španielčine. Pa, pa! A to tam musíte dať. Ja milujem španielčinu.